20. septembra zavítal do Holíča vedúci tajpejskej reprezentačnej kancelárie Bratislava Larry Tseng. Tajvanského hostia, sprevádzaného svojimi kolegami, privítal v areáli Holíčského zámku primátor Zdenko Čambal s prednostkou mestského úradu Janou Jurkovičovou. Na stretnutí bola prítomná aj generálna riaditeľka pamiatkového úradu Slovenskej republiky Katarína Kosová. Prejavilo záujem tajvanské veľvyslanectvo. Už v minulosti prejavili záujem, je to také 3-4 roky dozadu, ale sa to neuskutočnilo, to stretnutie a návšteva Holíčského zámku. Priznám sa, že tým, že sa to posunulo, som radšej, lebo sme mali čo už ukázať. Vtedy bol deštruovaný bastión juhovýchodný, nebola zrekonštruovaná tabačiareň a aj za tú dobu sa podarilo ďalší bastión, jak tento juhovýchodný, tak na opačnej strane zrekonštruovať. Takže zase to má trošku iný rozmer, čo sa týka toho samotného vizuálneho zážitku. Účastníci stretnutia absolvovali spoločnú prehliadku Holíčského zámku, prezreli si mestské múzeum i zámockú kaplnku. Prirodzený záujem vzbudila u tajvanských hostí čínska sála. Vnímam tento interes, tento záujem ako jeden z mnohých. Je tu záujem z cyperských firiem, pre nich sa spracováva aj určitá štúdia, kde to prvotné rokovanie, zatiaľ len také neoficiálne, bolo v tom, že si tu tí potenciálni záujemcovia vedia predstaviť kongresové centrum, hotelové kapacity a tak ďalej a tak ďalej. Dobre vieme, že sú tu zakonzervované vrty s tou teplou vodou, takže tých aktivít, ktoré by sa tu dali a tých možností realizovať je veľmi veľa. Samozrejme je to v prvom rade o záujme a v druhom rade o tých financiách. Holíč má aj vynikajúcu polohu, áno, do troch hlavných miest, či je to Viedeň, odtiaľ to 150 km, všetko po diaľnici, do Prahy tiež nejakých 260 km, zase diaľnica. O Bratislave sa baviť nejdem a Budapešť taktiež zase len po diaľnici okolo nejakých 280 km. Takže máme aj takú strategickú polohu a vďaka tej infraštruktúre dopravnej, ktorá tu je, začíname byť zaujímaví. Hlavným cieľom prvej návštevy Larryho Tsenga v Holíči bolo navštíviť zámok a prezrieť si všetky historické artefakty, ktoré sa tu nachádzajú. Ako jeden z mála dostal príležitosť prezrieť si časť historických tapiet, ktoré svojho času krášlili priestory čínskej sály Holíčského zámku. Mesto má v pláne ich reparáciu, tá si však vyžaduje nemalé peniaze. Samozrejme, že dať to do tie zrekonštruované tapety do čínskej sály, ktorá vyzerá tak, jak vyzerá, by bolo podľa mňa dobrodružstvo, ale bol by to prvý krok. Áno, a zase nevidím problém, pokiaľ by sa tie tapety zrekonštruovali. Dobre vieme, že zhruba odhad je okolo 600 či 700 tisíc eur na kompletnú rekonštrukciu týchto čínskych tapiet, pokiaľ by sa aj zrekonštruovali alebo zrevitalizovali, zreparovali, tak som presvedčený, že sme ich schopní zapožičať, povedzme, na Bratislavský hrad a podobne, áno. Prečo by sme aj takouto formou nerobili taký sekundárny marketing Holíčskému zámku a samozrejme aj mestu Holíč. Well, I was very impressed to see this painting. Keď som videl tie tapety, tak ma to veľmi zaujalo a šokovalo tiež. Je to naozaj veľmi krásne a zaujíma ma, kto bol vlastne autorom, či to namaloval nejaký slovenský maliar, alebo čínsky, alebo či to bolo iba nejaká inšpirácia. Takže možno sa tým budem zaoberať aj viac a spojím sa aj napríklad s profesorom, ktorý to má na starosti, aby sme zistili, kto naozaj namaloval tieto tapety. Som naozaj veľmi hrdý na to, že mesto Holíč má takúto neuveriteľnú zbierku a bol by som rád, keby sa aj viacej fondov použilo na to, aby sa tie zbierky obnovili a reštaurovali. A vlastne budem sa rozprávať s mojimi kolegami aj na Tajvane, s umelcami a zistíme, či sú nejaké možnosti spolupráce, ako by sme mohli aj my pomôcť, a či už tou rekonštrukciou tých tapiet alebo s niečím iným. To keep this well, you know. Thank you.
Samozrejme, nie vždy všetko vyjde, áno, a z takýchto návštev možno každá 20. či 25. bude úspešná. Uvidím, čo nám prinesie záujem z tajvanskej strany.